Rozprávku na dobrú noc číta Mária. Tak, toto mi hádam nikto neuverí, ale stalo sa. Tulák Ježko. Pozvanie starej mami som prijal potom, keď vypustila do mobilu vetu: Videl si niekedy zápas psíka s Ježkom? Ak nie, tak príď večer ku mne. No toto? Bol som vážne zvedavý. Keď školská taška skončila na chodbe za dverami, moje tenisky sa rozbehli na koniec dedinky do domčeka starkej. Kde je Ježko? Kričím už vo dverách a môj pohľad blúdi záhradkou. Namiesto Ježka sa na mňa vyrútili neúnavní chlpáči, strážcovia domu, Beggy a Jessica. Labky som zacítil pri uchu a Beggyho jazyk začal štekliť moje líce. Mám ich rád, no tentokrát moja zvedavosť patrila niekomu inému. Keď mi starka vysvetlila, že Ježko príde na návštevu až večer, začal som z perináka vyťahovať obľúbenú perinu a pod vankúš si schoval baterku. Potom nasledoval prieskum záhradky. Bezúspešne. Po Ježkovi zatiaľ ani stopy. Hneval som sa na slnko. Dnes by mohlo ísť pad o niečo skorej. No boli to práve moje oči, ktoré pritúlil vankúšik. Keď ma starkej ruky prebúdzali zo spánku, to už mesiačik plával po oblohe a štekot psíkov sa ozýval záhradkou. Jessica štekala ako malý zúrivec a tulák Ježko, schúlený do klbôčka, pridával do taktu to svoje puf, puf, puf. Stal som sa svedkom nočného zápasu Ježka s dvoma chlpáčmi. O tom, kto bude víťazom večera, rozhodla starkej lopatka. Tulák Ježko musel nakoniec pochopiť, že táto záhradka u svojich nájomníkov má psíka Beggyho a Jessiku. A to je koniec príbehu, milé deťurence.